Ahojte všetci, chcel by som vás privítať pri mojom videu. Je to prvé video, ktoré takto natáčam na YouTube a dneska by som vám chcel predstaviť Minecraftový server, alebo teda bol to server, ktorý sa nazýval Terra. Možno niektorí si na tento server budete pamätať z videí od českého tvorcu Alateho. Ja som sa rozhodol spraviť taký projekt. Začalo to celou myšlienkou tým, že ako menší som ho strašne sledoval, čakal som na každé nové video, ktoré vydá vlastne na svoj YouTube kanál a strašne som chcel hrať na tom ich serveri a popozerať si tie budovy, strašne ma to bavilo v tej dobe a rozhodol som sa teda vytvoriť si kópiu, nie je to originál server, na ktorom som teraz, alebo teda ten pôvodný svet, ale rozhodol som sa vytvoriť z toho nostalgického hľadiska kópiu 1:1 celého toho svetu, na ktorom som ako dieťa vyrastal. Keďže som si prečítal pár komentárov pod jeho videami, že pamätáme si na to, že chceme ďalšie video, čo sa s tebou stalo, tak som sa rozhodol po skoro pol roku, odkedy som to začal budovať, že keďže už budeme mať nejaké tie hrubé stavby postavené, že by som vám to ukázal. Samozrejme niektoré budovy, ktoré sú tu, vôbec ešte nie sú dokončené, ako je hodinová väža, cechovný dom, rôzne iné domy. Veľa interiérov nemá napríklad hotových, ako je metrostanica. Dúfam, že toto video uvidia tí správni ľudia, ktorí si na tú dobu pamätajú. Samozrejme originál tvorcu, od ktorého celá táto mapa, dajme tomu, alebo budovy, bude v popise videu, aby ste si to mohli porovnať v originále. Budem sa veľmi tešiť rôznym komentárom od ľudí, ktorí si na to pamätajú. Môžete mi napísať potom, že áno, pamätám si to, alebo že či ste sa pokúsili vlastne napodobniť celý tento svet tak, ako bol kedysi. Viem, že ten pôvodný tvorca, oni to stavali všetko v survivali poctivo a ja som proste sa rozhodol ísť skôr tým, že to postavím v kreatíve, tak aby to nezaberalo až príliš moc času, pretože už toho času veľa není. Ale môžeme si to tak nejako zbehnúť, napríklad radnica alebo väznica, kasárne, ktoré vôbec nie sú dokončené, dom ohňostrojov. Niektoré tie budovy boli veľmi náročné postavať s tým štýlom, že všetko toto, čo tu je, už takto, ako je to načrtnuté, tak je vlastne 1:1. Niektoré tie budovy z rôznych uhlov ani ukázané neboli, takže môže sa stať, že niekde to nebude úplne sedieť, ale snažil som sa to aspoň čo najviac približiť k tomu, aby to dávalo nejaký zmysel, aby to podľa tých YouTube videí originálnych bolo 1:1. Myslím si, že veľa tých budov aj je 1:1 postavených, samozrejme okrem interiérov v niektorých častiach. Keby mám povedať taký najväčší problém s rôznymi budovami, tak je to zrovna táto. Už ani neviem, ako sa tá originál budova uňho volá, ale toto bol tiež jedna z tých budov, ktorá sa stávala ťažšie, pretože tie YouTube kvality pred tými 10 rokmi už neboli, alebo teda boli, ale neboli až na taký úrovni, ako už máme dnes. Hudobniny napríklad, tiež veľmi pekná budova, ktorú ukazoval. Túto budovu vôbec napríklad neukazoval vo videu, ale vydarila sa, dala sa postaviť. Rôzne, tu napríklad múzeum, ktoré tiež vôbec ešte nie je dokončené. Slime farma nám tu chýba dostávať, ale väčšina tých budov už je. Napríklad cedulkovník, samostatné video, obrovský strom, kde si chodili vlastne zapisovať nápady okolo stromu, napríklad tento menší parčík, to som zrovna dostavoval včera. Bojujem tu aj celkom s terénom. Terén vyrovnávam pomocou príkazov, to ručne by som tu strávil nad tým stovky hodín. Napríklad aj tento dom, ktorý je z časti dosť ukázaný, jedno z posledných videí, tak viem, že tuto o jedno by tá mala strecha byť posunutá, ale keďže tá strecha nebola do detailov ukázaná, tak som si ju dotvoril podľa toho, aby podľa seba teda, aby dávala aspoň nejaký zmysel. Sú tu rôzne staršie budovy, napríklad viem, že táto budova už
pri novších videách bola úplne kompletne iná, ale samozrejme nechcel som tam stavať nejakú budovu, ktorá nebola do detailov ukázaná, tak aby to dávalo zmysel, tak som zachoval tú pôvodnú. Napríklad tu by mala byť tá šialená redstoneová brána, ona nie je až tak šialená, dá sa postaviť úplne v kľude, ale všetky tie redstone obvody, ja som vôbec do toho sa nechcel nejako púšťať, pretože to by napríklad tie brány všetky, tu je jedna, v kasárniach sú dve, ono to zabere celkom dosť času a postaviť to tak, aby to aj fungovalo a hlavne podľa detailov by zabralo dlhší čas, tak aby to dávalo aspoň nejaký zmysel, tak som to postavil len tak na oko. Môžem sa napríklad sem prísť pozrieť. Tu aj nejaký pokus bol o to postaviť tú branu, aby bola funkčná, ale potom som nejako na to povedal si, že nebudem to až tak preháňať s tým. Chudobnícka štvrť, ktorá sa podarila na 100% 1:1, všetka táto voda, ktorá tu je, to mi zdrhol odtiaľ vesničan zrovna, tak všetka táto voda, všetko som si to dopočítal tak, aby to bolo fakt ozaj 1:1. Môžete si to potom prekontrolovať. A aj keby to nesedel, tak je to len z čistej nostalgie. Napríklad rytierský turnaj sa veľmi dobre podaril. Divadlo, ktoré je rozostávané, to sa tiež veľmi ťažko stáva, pretože keď ukazoval divadlo znútra, ten interiér, tam sú všetko bloky z hnedého dreva. K tomu som si to rozpracoval, teda aby to aspoň nejako vyzeralo, ale určite to budem dokončovať. Teraz som to nechal tak, dal som si oddych. Teraz primárny cieľ je dostávať okolité budovy. Napríklad knihovňu, hasičskú zbrojnicu, tá strecha. Zrovna u tejto budovy je problém, že ju natáčal v inom texture packu, ako je ten Faithful základný, teda no nie je to Faithful, nie je základný, ale je trošku upravený, aby to vyzeralo hladšie, krajšie. V tom originál jeho videu použil nejaký iný a tá strecha samotná sa ťažšie stáva. Takže toto je tiež, tieto dve budovy sú vlastne také projekty, ktorým sa určite niekedy vrátim. Ako aj k interiérom. Keď budú rôzne budovy, ktoré nemám tu dokončené, hotové, tak mi môžete napísať do komentárov, či by ste chceli vidieť nejaký update ohľadom toho, ako to tu bude vyzerať potom. Teraz je môj hlavný cieľ dostávať vlastne všetko tak, aby bolo 1:1, originál všetko zálohovať, vytvoriť si kópiu a na tej druhej kópii už by som chcel to mesto nejakým spôsobom rozširovať sám, postavať si tu rôzne svoje budovy, rôzne nápady, ktoré mám v hlave. Samozrejme tak, aby to všetko dávalo zmysel, aby to bolo aspoň v podobnom štýle, v ktorom vlastne stávali oni. Bo je to celkom náročné niečo vymyslieť, ale možno sa inšpirujem aj nejakými rôznymi inými tvorcami. Vlastne tu niekde ešte by mal začínať prístav, to ešte vôbec, to je kapitola sama o sebe, ten prístav tu postaviť. Ja dúfam, že som vám nejakú tú menšiu nostalgiu navodil z tohto kratšieho videa. Dajte mi určite do komentára vedieť, kto si na toto všetko pamätá, čo by ste chceli vidieť, či pokračovanie, alebo možno samostatný tvorca by sa nám mohol ozvať. Ja verím, že áno, že sa to video k nemu nejakým spôsobom dostane. A možno sa uvidíme teda pri ďalšom videu. Ahojte.